Za posledný týždeň sa v rape stali nasledovné veci. Takže najprv Sergej Barakuda oznámil, že má svoj vlastný produkt podobný káve, ktorý je dobre miešať s džusom a bude dobre aj chutiť. Jeho názov vám nepoviem, domyslíte si to, ale je to v spolupráci s Natural Life, všetko prírodné. Kodak Black je opäť na slobode a mne to príde tak, ako by v base sledoval Áno šéfe a inšpiroval sa Klukem s kamením, pretože po novom po skoro každom novinárovi hádže kamene. Ako Áno 26-ročný chalán, ktorý je čerstvo na slobode, dobre je o neho záujem a vadí mu dotieravosť paparacis, ale toto je spôsob, akým sa veľmi rýchlo do tej basy znovu dostane, keď niekomu tými kameňmi ublíži. Speváčka Rihanna 22. oslavila svoje 36. narodeniny, čo je sranda, lebo ja ju vnímam prakticky odjak živa, tak som čakal, že už bude mať viacej rokov, ale je pravda, že ona začala byť slávna v strašne mladom veku. 26.2. to bolo 7 rokov, odkedy Lil Uzi Vert vydal XO Tour Live, čo je asi jeho najznámejší hit. Fanúšik Kanyeho Westa vyskočil na stage a podal si s ním ruku. Čudujem sa, že sa reálne dostal priamo k nemu a ochránka fakt, že zlyhala, lebo toto by sa naozaj že nemalo stávať, veď na čo tam teda sú. Zajo poskytol feed Luka Brasimu, alebo opačne, no spolu spravili proste pesničku, preto tu máme song Gandhi. A samozrejme nemôže chýbať ani vydanie prvej časti Separovej trojsinglovej Púti, prvý track nesie názov Dovidenia a za mňa šlape, že extrémne. Keď začnem blúte repy, tak sú takí, že dokrčené papule a sú takí, že... Aká udalosť minulého týždňa vás zaujala a ktorú som nepovedal? Skúšam takýto nový koncept a zaujíma ma, čo by ste od neho očakávali, tak sa rozpíšte, aby som to dotiahol do dokonalosti. Pokiaľ sa vám video páčilo, váš like ma poteší, odber so zvončekom vás na nové video upozornia, týmto sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce.